Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Duchu Svätý, príď a modli sa v nás. Mária, nevesta Ducha Svätého, ďakujeme, že ešte stále prichádzaš každý deň na toto miesto, tu v Medžugorji, kde sa spolu s Tebou modlíme aj túto modlitbu. Pane, v srdci mi znejú Tvoje slová. Hľadajte moju tvár. Pane, ja hľadám Tvoju tvár. Nezabudni. Prosím, že každý útorok si Pán Ježiš žiadal, aby sme si osobitne uctili Jeho svätú tvár a takto odčiňovali za urážky voči Bohu, voči prvým trom Jeho prikázania. Akt pokánia voči svätej tvári. Kláňam sa Ti, chválim ťa, odprosujem ťa, môj božský Ježišu, Syn živého Boha, za všetky urážky, ktoré si pre mňa, ktorý som najbiednejší z Tvojich stvorení, vytrpel na všetkých posvätných údoch Tvojho tela, ale najmä na najvzácnejšej časti, ktorou je Tvoja svätá tvár. Pozdravujem ťa, krásna tvár, pomliaždená od faciek a úderov, ktoré si dostal, pošpinená od pľuvancov a znetvorená zlým zaobchádzaním, ktoré si utrpela od bezbožných Židov a od tvojich katov. Pozdravujem vás, krásne oči, zmáčané slzami, ktoré ste prelievali pre naše spasenie. Pozdravujem vás, sväté uši, sužované nekonečným množstvom rúhaní, urážok a brutálnych úderov. Pozdravujem vás, sväté ústa, plné milosti a nežnosti pre hriešnikov a napojené žlčou a octom pre obludnú nevďačnosť tých, ktorých si vyvolil za svoj ľud. Napokon ťa pozdravujem, Ježišu, náš Spasiteľ, pokrytý a zneúcťovaný novými nehoráznosťami rúhačov a bezbožníkov našich dní. Klaniame sa Ti, milujeme Ti a odprosujeme Ti. Tu som, Pane Ježišu, počul som Tvoje volanie a prišiel som k Tebe, aby som ťa našiel vo sviatosti Tvojej lásky. Ja, Ježiš, vždy na Teba čakám. Čakám aj na všetkých svojich kňazov vo sviatosti mojej lásky. Ale tí často o mňa nedbajú, hoci na nich dňom i nocou čakám. Keby len vedeli, čo ich čaká v mojej prítomnosti, plnosť milosrdenstva, prúdy živej vody, ktoré by ich očistili, oživili ich kňazstvo a posvetili ich. Tu, vo svojej prítomnosti, ťa naplním nielen pre Teba samého, ale aj pre všetkých tých, ktorým Ti bude dané odovzdať moje posolstvo lásky a milosrdenstva. Chcem, aby si im hovoril o mojej samote vo svätostánku. Niektoré premúdre hlavy sa tomu budú smiať. Zabúdajú, že tu nie som ako nejaký neživý predmet. Ale je tu moje srdce, ktoré na vás čaká vo svätostánku.
moja svätá tvár, môj pohľad plný nehy, ktorý zo svätostánku upieram na tých, čo k nemu prichádzajú. Nie som tu pre seba. Som tu, aby som vás nakrmil a naplnil radosťami, ktoré plynú z mojej prítomnosti. Rozumiem osamelosti každého človeka. Obzvlášť rozumiem osamelosti mojich kňazov. Chcem s nimi zdieľať ich samotu, aby v nej neboli samotní, ale aby boli v nej so mnou. Budem sa prihovárať ich srdcia, ako sa prihováram aj tebe. Túžim byť priateľom každého svojho kňaza, priateľom, ktorého hľadajú, priateľom, s ktorým môžu všetko prežívať, priateľom, ktorému môžu všetko povedať, priateľom, ktorý bude vedno s nimi oplakávať hriechy, ktorých sa dopustili. A to bez toho, aby som ich prestal milovať, čo i len na chvíľu. Čakám na nich v Eucharistii ako lekár, ale aj ako liek. Mnoho kňazov nemá skutočnú a živú vieru v moju eucharistickú prítomnosť. A zda nevedia, že v Eucharistii sú obsiahnuté všetky zásluhy môjho utrpenia. Nech opäť objavia vieru svojho detstva. Nech prídu ku mne tam, kde na nich čakám. A ja z nich vykonám zázraky milosti a svetosti. Najväčšmi túžim potom, aby moji kňazi boli svätí. A preto im ponúkam svoju prítomnosť v Eucharistii. Potešil si moje srdce, keď si tento čas strávil v mojej prítomnosti. Svetlo mojej eucharistickej tváre žiari v tvojej duši a ja som ťa pritiahol bližšie k ráne v mojom boku. Ach, celé nebo plače nad hriechmi mojich úbohých kňazov. Hoci krv a voda, vytikajúce z môjho otvoreného boku, obmývajú milosrdenstvom každý hriech. Hriechy mojich kňazov volajú po odčinení. Prinášaj náhradu za svojich bratov, kňazov. Tým, že sa mi budeš klaniať, zotrvávať pred mojou eucharistickou tvárou a obetovať lásku svojho srdca, očistenú mojim veľkým milosrdenstvom. Teraz ti žehnám. Buď mojim kňazom, ktorý sa mi klania. Modlíme sa. Večný Otče, obetujem ti všetky zásluhy a utrpenie svätej tváre tvojho syna Ježiša, jeho bolesť a potupu. Keď ho tak ukrutne fackovali, keď ho opľúvali, keď ho po tvári bičovali, keď ho do tváre surovo udierali, keď ho ukrutným smedom trápili, keď mu žlč odstúpiť dávali, keď ho trním korunovali, keď ho najhoršími urážkami strašne potupovali, keď sa mu počas jeho smrteľnej agónie na kríži kruto vysmievali. Na odčinenie hriechov, nás samých, všetkých našich žijúcich príbuzných, všetkých našich zosnulých príbuzných až do tých najvzdialenejších generácií a pokolení. Všetkých, ktorí dnes po celom svete zomierajú. Všetkých, ktorých si povolal, aby ťa následovali a ktorí ťa vo svojom kňazskom či reholnom povolaní zradili. Všetkých, ktorí v zúfalstve zo strachu či kvôli pohodliu preliali krv svojich detí. Všetkých tvojich kňazov
a cirkevných hodnostárov, osobitne tých, ktorí najviac trpia. Večný Oče, vlej drahocenú krv, ktorá stekala z jeho svätej tváre do každej duše a na všetky srdcia hriechom zranené. Nech je balzamom a olejom útechy. Nech zmije a očistí každú špinu z našich duší a zahojí, upokojí rany každého neduhu tiel i duši. Nech uhasí očistcové plamene a očistí trpiace duše hriechom pošpinené. Rozpomeň sa, Pane, na Tvoje prisľúbenie a ctiteľom Tvojej svätej tváre udeľ na ňu blažené nazeranie. Amen. Panna Mária povedala blahoslavenej Pierine de Michel: Dobre ma počúvaj a všetko presne oznám otcovi spovedníkovi. Tento škapuliár je obrannou zbraňou, pevným štítom, zábezpekou lásky a milosrdenstva, ktorý chce Ježiš dať svetu v týchto časoch zmyselnosti a nenávisti voči Bohu a cirkvi. Rozťahujú sa diabolské siete, aby vytrhli vieru zo srdc. Zlo sa veľmi rozširuje. Pravých apoštolov je veľmi málo. Je potrebný božský liek a týmto liekom je Ježišova svätá tvár. Prosím, nájdite si čas, aby ste mohli prísť predo mňa. Hľadajte moju tvár. V tejto modlitbe vás prevediem bližšie k môjmu srdcu. Modlite sa slovami svätého rúženca mojej matky. Aj keby sa vám zdalo, že vaša modlitba je prázdna či mechanická, alebo keď na vás doliehajú rozptýlenia, rozhodnite modliť sa. Spôsobuje to radosť môjmu najsvätejšiemu srdcu a aj nepoškvrnenému srdcu mojej matky. Modlitba zasvetenia seba, svojich blízkych, aj ľudí vzdialených od Boha. O nepoškvrnené srdce Márie, horiace dobrotou, ja túžim zasvetiť mojich najdrahších tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Ty ich poznáš. Poznáš ich mena, ich biedu. Preukáž im svoju lásku tým, že ich budeš brániť pred útokmi zlého. Plameň tvojej lásky, ó Mária, nech ich obklopuje a chráni pred večným zatratením. Veľmi ťa milujem. Príjmi túto lásku ako náhradu za urážky, ktoré ti spôsobujú. Vtlač do ich srdc veľkú, bezhraničnú, vrúcnú lásku k Ježišovi. Nech ich srdcia neustále túžia po tebe. Daj im cez tvoje nepoškvrnené srdce zdravie ducha. Nech už ich pohľad nesmeruje k zlu, ale už iba k dobru. Ó Mária, nepoškvrnená Panna, príjmi toto zasvetenie a vtlač si ho do svojho srdca a ich srdc, aby im už Satan nemohol nejako ubližovať. Ďakujeme ti, drahá mamička, pretože ty vždy vypočuješ volanie biedných, ktorí ťa tak úpenlivo volajú o pomoc. Čas, ktorý nám venuješ, keď sa modlíš tak, ako dnes, sa stáva vzácny v našich očiach a prináša nesmierny úžitok tvojej duši a dušiam tých, za ktorých sa modlíš.
Vidím všetkých, za ktorých si sa dnes modlil. Tých, ktorých si menoval, ale aj tých, ktorých mená si nevyslovil. Každého z nich žehnám tak, ako žehnám teraz teba, môj priateľ, môj milovaný brat. V hodine smrti očistím ich duše, obmyjem nečistotu ich hriechov a vrátim im ich pôvodnú krásu. Takýto úžasný prísľub dal Pán Ježiš ctiteľom jeho tváre, prostredníctvom sestry Márie od svätého Petra. Modlíme sa. O svätá tvár Ježišova, ty hľadíš na každého človeka s nekonečnou láskou a milosrdenstvom. Nauč ma, prosím, tejto láske a tomuto milosrdenstvu, aby som o nich nielen hovoril, ale aby som ich aj dennodenne dokázal žiť. Ježišu, pomôž mi šíriť tvoju vôňu všade, kam prídem. Naplň ma tvojim duchom a tvojim životom. Prenikni do mňa a zmocni sa mojej bytosti tak úplne, aby celý môj život bol iba vyžarovaním teba. Vyžaruj cezo mňa a vo mne. Nech každá duša, ku ktorej sa priblížim, pocíti tvoju prítomnosť v mojej duši. Nech už nehľadajú a nevidia mňa, ale iba teba, Ježišu. Prosím, zostaň so mnou. A vtedy začnem žiariť tak, ako ty, Pane. Žiariť tak, aby som bol svetlom pre druhých. Ale toto svetlo, Ježišu, bude všetko pochádzať iba od teba. A nič z neho nebude moje. Budeš to ty, Pane, kto bude skrze mňa osvecovať iných. Uvažuj. Svätá Kristova tvár zostala aj počas vypočutia rozsudku smrti taká pokojná a láskavá. Vtedy jeden zo sluhov ho udrel po tvári. To bol prvý úder. Potom sa už údery ani nepočítajú. Ježišova tvár na turínskom plátne zachováva tieto znaky zúrivosti zlých ľudí. Vidieť na ňom jasné znaky po opuchlinách, jednu pod pravým okom a druhú po celom ľavom líci. Aj nos je zdeformovaný. Zaiste, dajaký brutálny úder palicou mu zlomil nosnú chrupavku. Tvár je tou najvzácnejšou časťou ľudského tela. Je zrkadlom duchovnej hĺbky a citového bohatstva človeka. Úder do tváre je znakom veľkej urážky. Ježiš pretrpel aj toto. Pane Ježišu, prorok Izaiáš o tebe predpovedal. Svoju tvár som neskryl pred tými, čo ma zauškovali. Pane, daj mi pochopiť, že potupenia a nespravodlivosti, ktoré musím znášať, sú zväzkom, ktorý ma užšie spája s tebou. Modlíme sa. Rozjímam o tvojej tvári, Pane, o krvi, ktorá tečie z mesa roztrhaného trnu, z prebodnutého boku, z prebitých nôh a rúk, ktoré sa stále snažia žehnať. Rozjímam nad tvojou tvárou vykupiteľa, poznačenú bolesťou a ešte viac láskou.
odopretov tomu, ktorý láskou preteká, rozlieva krv, dáva odpustenie, vylieva ducha života. Uvažujem o sebe pri tvojich nohách. Zachránený láskou, vykúpený bolesťou, padám na kolena a plačem, Pane. Rozžiar moje slzy, rozsvieť ich v nebi, ktoré si pre mňa vydobil. Nech mi získajú kvapku tvojej krvi, aby som ňou osušil oči trpiaceho ľudstva, otvoril oči slepým, uši hluchým, pery nemým, aby ťa všetci videli a dobrorečili ti. Nech sa tak stane. Rúženec pre svätej tvári. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zľutuj sa nad nami a nad celým svetom. Ukáž nám svoju svätú tvár a budeme zachránení. Nebeský Oče, obetujeme ti nekonečné zásluhy a bolesti pre svätej tváre Ježišovej, jeho drahocennú krv, jeho rany a slzy ku tvojej väčšej cti a pre spásu našich duší. Presvätá tvár, ranami pokrytá, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, ranami pokrytá, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, ranami pokrytá, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, ranami pokrytá, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, ranami pokrytá, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, ranami pokrytá, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, ranami pokrytá, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, ranami pokrytá, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, ranami pokrytá, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, ranami pokrytá, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Nebeský Oče, obetujeme ti nekonečné zásluhy a bolesti pre svätej tváre Ježišovej, jeho drahocennú krv, jeho rány a slzy ku tvojej väčšej cti a pre spásu našich duší. Presvätá tvár, krvou zaliata, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, krvou zaliata, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, krvou zaliata, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, krvou zaliata, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, krvou zaliata, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, krvou zaliata, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, krvou zaliata, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, krvou zaliata, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, krvou zaliata, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, krvou zaliata, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Nebeský Oče, obetujeme ti nekonečné zásluhy a bolesti pre svätej tváre Ježišovej, jeho drahocennú krv, jeho rany a slzy ku tvojej väčšej cti a pre spásu našich duší. Presvätá tvár, v nekonečnej láske vylievajúca horké slzy, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, v nekonečnej láske vylievajúca horké slzy, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, v nekonečnej láske vylievajúca horké slzy, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, v nekonečnej láske vylievajúca horké slzy, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, v nekonečnej láske vylievajúca horké slzy, zľutuj sa nad nami, voláme k tebe. Presvätá tvár, v
v nekonečnej láske vylievajúca horké slzy, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v nekonečnej láske vylievajúca horké slzy, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v nekonečnej láske vylievajúca horké slzy, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v nekonečnej láske vylievajúca horké slzy, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v nekonečnej láske vylievajúca horké slzy, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Nebeský Oče, obetujem Ti nekonečné zásluhy a bolesti presvätej tváre Ježišovej, jeho drahocennú krv, jeho rány a slzy ku Tvojej väčšej cti a pre spásu našich duší. Presvätá tvár, výsmechom a potupou zahrnutá, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, výsmechom a potupou zahrnutá, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, výsmechom a potupou zahrnutá, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, výsmechom a potupou zahrnutá, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, výsmechom a potupou zahrnutá, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, výsmechom a potupou zahrnutá, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, výsmechom a potupou zahrnutá, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, výsmechom a potupou zahrnutá, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, výsmechom a potupou zahrnutá, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, výsmechom a potupou zahrnutá, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Nebeský Oče, obetujeme Ti nekonečné zásluhy a bolesti presvätej tváre Ježišovej, jeho drahocennú krv, jeho rány a slzy ku Tvojej väčšej cti a pre spásu našich duší. Presvätá tvár, v hlbokom mlčaní trpiaca hrozné bolesti, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v hlbokom mlčaní trpiaca hrozné bolesti, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v hlbokom mlčaní trpiaca hrozné bolesti, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v hlbokom mlčaní trpiaca hrozné bolesti, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v hlbokom mlčaní trpiaca hrozné bolesti, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v hlbokom mlčaní trpiaca hrozné bolesti, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v hlbokom mlčaní trpiaca hrozné bolesti, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v hlbokom mlčaní trpiaca hrozné bolesti, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v hlbokom mlčaní trpiaca hrozné bolesti, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Presvätá tvár, v hlbokom mlčaní trpiaca hrozné bolesti, zľutuj sa nad nami, voláme k Tebe. Modlíme sa. O presvätá tvár Ježiša, ránami a krvou zohavená, Ty obeta božskej lásky a milosrdenstva, klaniame sa Ti s bolestným, nepoškvrneným srdcom Márie. A kiež by sme Ti mohli priniesť v Tvojom mene zadosťučinenie za všetky duše a za všetky spôsobené urážky. Daj, aby sme skúšky a bolesti nášho života vzali na seba v trpezlivej láske a spojení s Tvojou nekonečnou obetou, priniesli nebeskému Otcovi ako zadosťučinenie na záchranu duší. Dovol nám, Pane, ktorý dnes uctíme Tvoju presvätú, prebolestnú tvár, aby sme raz mohli v nebesiach vidieť Tvoju oslávenú tvár a Teba s Máriou, Tvojou matkou, s anielmi a so všetkými svätými večne chváliť. Amen. Modlitba presvätej tvári od svätej Terézie z Lízie. O Ježiš, ktorý si sa stal vo svojich veľkých bolestiach potupou ľudí a mužom bolesti,
Zvelebujem Tvoju boskú tvár, na ktorej sa leskne krása a láskavosť božstva, a teraz sa stala pre mňa tvár malomocného. Pod tými rysami predsa spoznávam Tvoju nekonečnú lásku a ja horím túžbou milovať ťa a prispieť k tomu, aby ťa všetci ľudia milovali. Slzy, ktoré tak Tvoje oči prehojne vyronili, sa mi zdajú ako predrahé perly, ktoré chcem pozbierať, aby som ich nekonečnou cenou vykúpila duše ubojých hriešnikov. O Ježišu, ktorý moje srdce uchvacuješ, tu na zemi sa rada zriekam sladkosti Tvojho pohľadu, nevysloviteľného bosku Tvojich úst, ale túžbou po Tebe vtlač svoj boský obraz do môjho srdca a zapaľ ma svojou láskou, aby som sa rýchlejšie strávila a skoro sa tam mohla dostať a pozerať na Tvoju oslávenú tvár v nebesiach. Amen. Úcty a lásky hodná tvár Pána Ježiša. Pozdravujem ťa, ako aj nepoškvrnené srdce Panny Márie. 1000 a miliónkrát buď pozdravená, svätá tvár Ježišova, od všetkých obyvateľov neba i zeme. Amen. Litánii k svätej tvári. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, uslíš nás. Kriste, vyslíš nás. Otec na nebesiach Bože, zmiluj sa nad nami. Syn, vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár Syna živého Boha, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár zrkadlo boskej majestátnosti, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár nášho vykupiteľa, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár zašpinená potom a krvou, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, neľútostne udieraná, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, pokrytá potupou, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, prikrytá závojom výsmechu, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, korunovaná trňmi, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, tríznená horúčkou a smedom, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, zmáčaná slzami a krvou, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, pokrytá urážkami a rúhaním, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, sklonene umierajúca na kríži, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, pokrytá ranami a opuchmi na šatke mŕtva a zároveň zázračne živá, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, žiariaca slávou z mŕtvych staní, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, radosť všetkých anielov a svätých, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, potešenie zarmútených, zmiluj sa nad nami. Najsvätejšia tvár, nech skrze klaňanie sa Ti zakúšame úľavu v našich trápeniach, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, ktorý snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, ktorý snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, ktorý snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Večný Oče, skrze najčistejšie ruky a nepoškvrnené srdce Panny Márie, Ti obetujem obdivuhodnú tvár Tvojho veľmi milovaného Syna na odčinenie rúhaní voči Tvojmu svätému menu a za obrátenie úbohých hriešnikov. Ozhanubená a oslavená tvár nášho Pána Ježiša, daj, aby som ťa miloval stále dôvernejšie. Amen. Modlitba Zlatý šíp.
nech je najsvätejšie, najposvätnejšie, najrozkošnejšie, najviac nepochopiteľné a nevysloviteľné meno Božie vždy chválené, milované, uctievané a oslavované v nebi, na zemi a pod zemou, všetkým Božím stvorením. Nech je bez prestania velebené najsvätejšie srdce nášho Pána Ježiša Krista v najsvätejšej sviatosti oltárnej. Amen. Mária, ďakujeme Ti, že si tu bola s nami. A z tohto milostivého miesta sme mali takú veľkú milosť modliť sa s Tebou a takto odčiňovať za všetky urážky ubohého ľudstva voči nebeskému Otcovi. So svojím milým synom nech nás požehná Panna Mária v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.